teba vplývajú zmeny ročného obdobia? Na mňa vplýva najhoršie zmena času. Ani to nie je tým obdobím, jeseň mám rada, aj leto mám rada, aj všetko, ale čas, keď sa mení, myslím si, že nám nemá nikto čo brať hodinu zo života. Takže ja by som bola za zimný čas, môj muž má úplne opačný názor. Takže sa my v tomto nestretávame, ale u mňa je to skôr tým časom. A to tým krátkým dňom a skorou tmou, asi to skôr na mňa vplýva viac ako to obdobie. O čo prichádzaš tou skorou tmou? No, musíme sa vždy na to s deckami nastaviť, že proste je už aj tma a môžeme ísť ešte von a môžeme sa ešte hrať a môžeme ísť, ja neviem, na sanky a na boby. Toto je také skôr tak predstaviť a samozrejme sa mi drieme. Ako dlho trvá, kým sa zaklimatizuješ? Dlho. Mohlo by to byť kratšie obdobie, neviem, mesiac. Určite aj mesiac a hrané stávanie, keď je tma úplne zle. Aj máš nejaké také, ja neviem, no, rituály, ktoré si zavedieš, aby si sa s tým lepšie vysporiadala, ja neviem, viac vitamínov, aby si mala viac energie? Nemám. Asi by som mala si zaviesť, ale nemám zatiaľ žiadne. Bojujem s tým po svojom. Hoci ako príde, proste ako sa cítim. Že ako na teba vplýva zmena ročného obdobia, napríklad keď prechádza leto na jeseň, z jesene do zimy, či si treba viac chorý, viac unavený alebo veselý. Ako to je s tebou? Napríklad teraz, keď už nebude leto a bude jeseň. Budem chorý. Určite? Určite. Aj sa, keď už to takto dopredu vieš, aj napríklad si povieš, že budem jesť treba viac ovocia, viac vitamínov? No, asi hej. Či vieš, že by si mal? Mal by som. A neješ? Nejem toľko. A prečo? Niekedy mi chutí, niekedy nie. Napríklad vitamín C dávaš si? Nie. A čo myslíš, že ešte môže zvýhnuť tvoju imunitu alebo zvýšiť? Napríklad nejaký šport? No, športujem. A keď športuješ viac, si viac chorý alebo menej chorý? Menej. Športuješ vnútri alebo vonku? Vonku, hrávam futbal. Aj keď prší? Nie. A čo robíš, keď prší? Som vnútri. Teraz, keď bude viac pršať na jeseň, budeš čo robiť vnútri? Pomôže máme upratovaním, alebo sa budem hrať. A doma necvičíš? Nie. Napríklad nejaké cviky s činkami, alebo drepy, alebo... Tak to áno. Áno? No vidíš. A cvičíš ako často? Dvakrát denne, keď sa mi chce. A keď sa ti nechce? Tak spím. A keď sa ti nechce, že cvičíš, že by sa ti nechcelo viackrát do týždňa cvičiť, tak kedy si už povieš, no už by som mal, už som necvičil, ja neviem, koľko dní. Koľko dní tak zvykneš necvičiť, aby si zase začal? Týždeň. Maximálne, hej? No. Čiže povedzme, že cvičíš aspoň raz do týždňa. Áno. A aké si dávaš cviky? Máš to niekde z videa, alebo si vymýšľaš? Vymýšľam si. Čo najradšej cvičíš? Už činkami robím a tak. Sám alebo s tým tvojim bratom, čo si nám ho spomínal? Sám. A s kamošom. A segri cvičia? Nie. Čiže iba ty doma cvičíš? Áno. Chodíš von aj behať napríklad? Tak to nie, iba so psami a tak. Chodíš teda na prechádzky do prírody? Vidíš, aj to pomáha na tú imunitu. Tak nech ju máš teda zvýšenú a nech nie si chorý tento rok. No. Ako na vás vplýva zmena ročného obdobia, napríklad z leta do jesene? No zle, lebo už teraz nie je jar ani jeseň vlastne, ale ideme z leta do zimy a zo zimy do leta. Aj bývate viac chorá? Ale ani nie, ja nie. A také tie jesenné melanchólie, keď viac začne pršať, na vás doliehajú? To áno a ešte na jar alergie. A ako s tým bojujete? No tak na alergie len liekami, no však a tiež nejaké prírodné a tieto jesenné, tie počasia, no ako príde, no len tak musíme to prežiť. Máte nejaké tipy? Ako si zdvihnúť náladu napríklad? A tak no, tak nie, ani nie. Nejaká príjemná hudba, no, čo máte? Tak to určite, hudba, čo ja viem, dobrí priatelia dookola a pokecať trošku a tak. A keď sú teda také sichravé dni, večery, čo doma robíte najradšej? No tak robota sa vždy nájde okolo domu, aj doma vnútri, no ale čo ja viem, sem tam kúkneme televízor, keď už je to na jeseň, keď je už chladno a...
Čo neviem vám povedať iné. Snažíte sa napríklad jesť viac ovocia, ako budú teraz jablka, hrušky? Zeleniny, hlavne zeleniny. My viac propagujeme zeleninu, ale aj ovocie, no. Čo máte najradšej z tej zeleniny? Mrkva, koreňovú zeleninu, koreňovú. Ale všetko, my radi máme také tie čínske jedlá a také čosi. No. Dáte nejaký recept stručný? O, tak to tak narýchlo neviem. Nie, no Čína normálne bežne, ale niečo také extra, nejaké tofu by som so zeleninou len tak opiec a zeleninu udusiť na to a rýžu. Čiže sa aj takto zohrievate telo znútra vlastne tými koreninami, aj tou koreňovou zeleninou? Áno, áno, áno. Plýva na teba nejako zmena ročného obdobia, či už po zdravotnej stránke, alebo ináč? Nič také zatiaľ ešte. Dobre, teraz máme ešte leto, ale treba za chvíľočku sa bude blížiť jeseň. Nebývaš napríklad viac chorý, keď prichádza jeseň? Ako kedy. Po toho, ako behám, ako hrávam futbal, alebo športové hry, po toho, ak som chorý. Aha, a teda myslíš si, že keď športuješ, tak si aj viac zdravý? Keď športujem asi aj hej. Váčo musím byť, keď budem starší. A máš aj také obdobia, že menej športuješ? Mám. Tento mesiac asi dvakrát som bol, trikrát, no málo kedy športujem. Aha, a prečo? No, musím byť pri rodine trošku, s bratmi, s rodinou. A tak chodíme aj s rodinou na dovolenky, na výlety. Čiže preto asi, že sú prázdniny. A keď bude školský rok, budeš chodiť pravidelne športovať? Áno, pravidelne. A športujete aj napríklad, keď prší, alebo tak? To len telocvičňa, tak, vnútri. Vonku nešportujeme. Čiže aj takto vplýva na teba tá zmena ročného dobia, že viacej si asi potom vnútri v halách? V halách, vnútri. Tam športujeme. Ako vonku, ako kedy. A keď vonku, tak za akého počasia? Keď iba je slnko a keď trošku poprecháva, tak ideme hneď dovnútra. A sme neohoreli. A aj trénuješ aj sám napríklad vonku? No, kamarátmi, keď sme vonku, tak tiež hráme futbal, beháme, hokej si zahráme. Super, čiže niekde tuto na ihrisku. Áno. A keď ste v tých halách, tak ste kde? Ako je škola, tak tam vnútri. Tam sú aj nejakí tréneri? Tréneri, čo nás učia. A v zime? Ako to je v zime? To neviem. Už si nepamätáš z minulého roku. Tam si. Zmena ročného obdobia, v akom... Napríklad, či bývate viac chorá, alebo teraz, keď pôjdeme z leta do jesene, sú tie dažde, či je tam viac melanchólie a tak ďalej. Ako sa cítite po fyzickej a psychickej stránke? Tak ja som pravidelne chorá začiatkom jesene, začiatkom zimy, začiatkom jary aj leta. Ja to mám také, že na moje telo to vplýva tak, že ja sa napríklad neviem obliecť, lebo počasia to niekedy neodhadnem a potom už som hneď chorá a tá choroba trvá aj také 2 týždne, no, že väčšinou aj antibiotika a tak. Ale akože už teraz je to celkom fajn, teraz som bola chorá nedávno, ale chvála Bohu, že to prešlo rýchlo. Aj posilňujete nejakú imunitu? Viete čo, jem vitamíny, C-čko, D-čko, sa mi zdá, že to je také klasické. Športom, otužovaním napríklad? Otužovaním ja vôbec nie, keďže ja som radšej na teplo ako na zimu, ale podporujem tých ľudí, ktorí to robia, napríklad môj brat tiež sa chodieva otužovať. A... Chodíte do prírody? Sa nadýchať čerstvého vzduchu? Áno, pretože ja sa tam akože v prírode veľa času trávim aj so zvieratami a tak, takže. A čo sa týka takej tej jesenej melanchólie, vplýva to na vás? Také tie ponuré, chmúrne dni, večery? A tak akože ani nie, ja to nejako neregistrujem veľmi. Čiže v tomto smere nie, skôr po tej telesnej stránke? Skôr, no. Ako je fajn, keď je viac slnečno, ako keď prší alebo tak, ale... Nejako mi to nemení nejakú. Aj športujete? Robím šport, robím jazdectvo, chodím behať napríklad. Volejbalu som sa dávnejšie venovala, backbintonu, všeličo, takže. Radšej športujete v hale alebo vonku? Viete čo, skôr vonku, keď sa to dá, lebo máte tam aj čerstvejší vzduch, nie je tam tak dusno a je to podľa mňa aj zdravšie. Čiže vlastne teraz, keď prídu tie upršané dni, už vám zostane len hala, že? A tak podľa toho, v čom napríklad pri koni ja nemám prostriedky na halu, čiže to musím odjazdiť aj v tom daždi.
Stali sa vám aj nejaké úrazy počas takéhoto počasia vonku? No, akože ani nie práve, že dám si na to bacha, ako pri každom počasí.